Nie len knihy, ale aj hravé aktivity a dokonca výstavy. To všetko pravidelne nájdete v priestoroch Krajskej knižnice v Žiline a inak tomu nie je ani cez letné prázdniny, kedy je pre verejnosť každý týždeň pripravený zaujímavý program. V Krajskej knižnici sa nenudíme ani počas leta. Máme postavených niekoľko výstav, veľké množstvo podujatí, či už pre deti, pre seniorov, jednoducho pre všetky vekové kategórie. Súčasťami týchto podujatí sú aj naše výstavy. Ak si pozrieme, ja som v takom okružení alebo v strede výstavy LED farebným balónom. Je samozrejme, že deti, ktoré navštevujú umelecké školy, veľmi rady odprezentujú na konci školského roka svoje výtvory a pozývame nielen rodičov a deti, ale aj ostatných čitateľov, aby si prišli túto krásnu výstavu pozrieť. Pestré diela vytvorili mladí výtvarníci vo veku 5 až 15 rokov z Varína, Dolnej Tížiny, Belej či Terchovej. Okrem detských prác sa však počas augusta nachádza v knižnici aj výstava venovaná žilinskému rodákovi Stanislavovi Lajdovi. Jeho prácu sme mnohí videli asi najčastejšie v podobe ilustrácií na obálkach či stránkach kníh. Druhou takou veľmi pre nás dôležitou výstavou je malá výstava bibliografického oddelenia. Je to výstava o akademickom maliarovi Stanislavovi Lajdovi k jeho 65. výročiu, alebo teda k narodeninkám sme si dovolili pripraviť. Je to taký veľmi významný žilinský umelec, ktorý už dávno presiahol hranice tohto mesta. Vo vitrinke máme časť knihy, ktoré ilustroval, ale aj knihu, ktorú napísal. Medzi väčšie projekty autora určite patrí rekonštrukcia obrazu Poslednej večere, ktorá na výstavách obletela Slovensko i svet. Veľký úspech zožala i jeho kniha s názvom Posledná večera Leonarda z Vinci, ktorú si v knižnici môžete aj priamo požičať. Ak teda máte najbližšie cestu okolo, neváhajte sa zastaviť. Výstavy potrvajú do konca augusta. Nadácia KIA už niekoľko rokov organizuje letný tábor pre deti, ktorého cieľom je práve tých menších naučiť hravou formou niečo o ekológii a technike. Tábor navštevuje v priemere až 30 detí a každý rok je venovaný inej téme, ktorej je prispôsobený aj program. Nadácia KIA Slovakia sa každý rok snaží pripraviť pre deti zážitkový program vo forme tábora. Väčšinou je to jeden turnus, dva turnusy v rámci našich možností a venujeme sa teda deťom hlavne aj čo sa týka tém environmentálneho povedomia, životného prostredia, ale ako vidíte aj tu, venujeme sa aj tým inováciám, podporiť v deťoch kreativitu a to, aby si zážitkovou formou a zábavnou formou vyskúšali, aké je to vlastne tá fyzika v praxi a aby pochopili tie princípy na základe toho, že si to sami vyskúšajú a zažijú si to naplno. Týždenný program tábora, ktorý nadácia pre deti pripravila, je naozaj pestrý. Či už išlo o bezpečnosť, poskytnutie prvej pomoci v praxi, alebo napríklad edukáciu v oblasti ekológie a mobility. Úvod týždňa sme začali v tréningovom centre KIA Slovakia, kde sa vlastne deti zoznámili, aby sa spoznali lepšie, zasúťažili si, zabavili sa. A potom sme vlastne išli do centra mesta, do komunitného skladu, aby sme ich naozaj naučili vážiť si a vedieť aj recyklovať a vážiť si to, že niektoré veci sa dajú znova použiť. Proste vytvárať mi to environmentálne povedomie, aby boli zodpovednejší aj voči tomu životnému prostrediu a začali sami od seba budovať lepší svet. Druhý deň sme teda boli v tomto našom skvelom Motio centre, ktoré vlastne aj nadácia finančne podporila. Sme veľmi za to vďační, že vlastne môžeme sa tu aj stretávať s deťmi a naozaj, ako vidíte, deti sú šťastné a užívajú si tú fyziku naplno. Samotným vyvrcholením pre deti je aj edukácia v centre nedaleko Rajca, kde si budú môcť pozrieť nielen peknú prírodu, ale najmä spoznať spôsoby chovu rôznych druhov domácich zvierat, či vidieť pestovanie rôznych plodín. Celý týždeň tábora v piatok vyvrcholí vlastne tým, že pôjdeme do ekocentra v Drieňovej, kde vlastne sa deti nielen stretnú so zvieratkami, s prírodou, ale tiež sa naučia vážiť si tú prírodu, spoznávať, budú tam aj rôzne kreatívne aktivity, spravíme si obedík v prírode a vlastne slávnostne ukončíme týchto 5 našich skvelých dní v tábore. Vávna vôňa lákala ľudí v sobotu do Kolárovíc. Konala sa tam už tradičná súťaž vo varení gulášu. Odohráva sa tu už 11. ročník súťaže vo varení gulášu. Je to taká
Dá sa povedať, že dosť obľúbená súťaž, kde tu máme dosť veľa tímov, stále rok čo rok ich prichádza viac a viac. Dnes tento rok ich tu máme 31, malo ich byť viacej, 11 sme museli odhlásiť, lebo už by to bolo také. Neboli sme až natoľko družstiev pripravení, tak ale do budúcna možno, ak sa nám to podarí, tak by sme to rozšírili a budeme nad tým uvažovať. Toto je tak akurát. Konkurencia sa teda zišla v Kolároviciach obrovská. Ide o jednu z najlepšie obsadených súťaží v Žiline a okolí, preto si na vyhodnocovaní musela dať záležať aj porota. Najlepší gulaš, to je také otázne. No tak každý by chcel vyhrať, no ale tak to sa nedá, lebo vyhrať môžu samozrejme len tí prví traja, ako to zvyčajne býva. No a hodnotiť to bude 5-členná porota, ktorá má tiež neľahkú úlohu a musí to tak zhodnotiť, aby ozaj vyhodnotila ten najlepší guláš. Išlo otvorenú súťaž, keď si týmy mohli určiť, z akých surovín guláš navaria. Týmy začali variť o 10. a koniec súťaže bolo 14. hodine. Okrem samotnej súťaže bol k dispozícii bohatý sprievodný program. Organizátori si pripravili doplnkové súťaže, skákacie hrady či ukážky hasičskej techniky. O zábavu tak mali postarané všetky vekové kategórie. Máme tu ako pre deti skákacie hrady, máme tu pani, ktorá tu maluje na tvár, na ruky. Máme tu takisto točenú zmrzlinu, hotdog. No a potom tu budú atrakcie, súťaže ešte pre deti a takisto aj pre dospelých. OŠK Baník Stráňavy na domácom ihrisku privítal TE Sokol Zubrohlavu. Oba týmy mali jasný cieľ získať 3 body. Hralo sa na ťažkom teréne. Myslím si, že to malo aj celkom úroveň. Prvý polčas bol viac taký bojovnejší. Prvých 20 minút si myslím, že sme ešte hrali dobre, potom nás trošku prevýšili. Ale druhý polčas sme na nich vybehli, dali sme rýchle 2 góly a tam si myslím, že sa aj zápas zlomil náš prospech. Vedeli sme, že oni budú dobrí na lopte, budú hrať kombinačne, čo sa aj potvrdilo, však super bol kvalitný. Vidno, že vedeli, čo chcú hrať. Kombinačne boli dobré na tom celý zápas, ale chýbalo im asi niečo viac, čo sme mali my dneska. No. Prvý gól padol do brány hostí v 17. minúte. Presný center Daniela Obertu pred bránu premenil Miroslav Zajac. Zubrohlava odpovedala rýchlym protiútokom, no svoje šance nedokázala priviesť do úspešného konca. Minútu pred skončením prvej polovice Stráňavy darovali súperovi vyrovnávajúci gól, keď v súboji trafili vlastnú bránu. Išli sme určite vyhrať. Aj sme vedeli, že sú prehrateľní mladí hráči. Takže my o tej svojej kvalite vieme, ale dneska sme to nepotvrdili. Po góloch sme sa ako si nevedeli chytiť do tempa. Aj sme boli namotivovaní aj na začiatku, aj po zmene strán, ale hneď sme dostali rýchle góly, ktoré nám trošku naborali tak náš komfort a už sme sa nevedeli chytiť do takého tempa nášho. Druhú polovicu stretnutia otvoril gólom domáci Daniel Oberta. Zubrohlava neustála tlak Stráňav a v 60. minúte strelil svoj druhý gól v zápase aj Miroslav Zajac. Tak prvý to bola taká spätná potreba už kvázi do prázdnej brány, tak to už sa kvázi ľahko zakončuje. A druhý bol aj taký zo šťastím, že náš stoper Marek Janči dal do tyčky, sa to odrazilo ku mne a už som iba dorazil do prázdnej brány. Výsledok 3-1 je myslím, že pre nás krutý. Šanci sme mali viac než dosť na to, že sme dali iba jeden gól a to ešte oni vlastní si dali. Takže a 3 góly v našej sieti, no, vlastné chyby sme robili, takže pre nás veľmi smutný koniec. Tretie kolo 4. ligy majstrovstiev regiónu jednoznačne patrilo chlapcom zo Stráňav. Sezóna je na svojom začiatku a ambície oboch tímov sú vysoké. Tak určite, že chceme vyhrávať, ale tak skromne povieme, že stred tabulky bude pre nás fajn. Ambície je také hrať v hornej polovici. Minulú sezónu sme skončili tretí, čo máme také. Ak to obhajíme, tak to bude veľmi dobrý výsledok, ale tá horná polovica bude pre nás taká veľmi dobrá. Ďalší extraligový šport má v Žiline konečnú. Do najvyššej futsalovej súťaže sa neprihlásil EŠK, makrotím Žilina. Bolo to ťažké a dlhé rozhodovanie. A bolo tam strašne veľa vplyvov, strašne veľa faktorov, ktoré hovorili, či už pre alebo proti. A proste zostalo viac tých proti a rozhodol som sa, že na túto sezónu to neprihlásime a prerušíme účinkovanie v mužskej extralíge.
To, že vo futsale na Slovensku nie je niečo v poriadku, naznačuje aj fakt, že z 10 účastníkov extraligy sa do nadchádzajúcej sezóny prihlásilo už len 6 tímov. Hľadať za tým slabú podporu od zväzu či nevyhovujúcu finančnú situáciu spôsobenú externými vplyvmi. My sme prišli v podstate o všetky marketingové práva. My sme mali veľmi dobrú spoluprácu s inou stavkou kanceláriou a nemohli sme v tom pokračovať a proste už je to tretí rok a nikto s tým nič nerobí alebo nechce robiť. Tak proste prišlo k tomuto rozhodnutiu. Ako tie financie sú veľký problém v tak malom amatérskom športe ako futsal je a už sa to nedalo ďalej ťahať takto. Hre je však pôsobenie žien a mládeže, veď ženy sú úradujúce majsterky Slovenska. Ženy a mládež by mohli pokračovať, pokiaľ bude záujem, čo sa týka dievčat. Čo sa týka mládeže, máme tam nejakých chlapcov, ktorí futsal robia. A navyše ozvali sa mi nejakí ľudia, ktorí by chceli v tomto pokračovať, takže pokiaľ to dáme dokopy, myslím si, že tu by cesta mohla byť otvorená a v týchto kategóriách by sme mohli pokračovať. Dušan Dobšovič je dušou žilinského futsalu a išlo teda o veľmi náročné rozhodnutie. Boli to zmiešané pocity, samozrejme. Navyše musel som to urobiť. To konečné rozhodnutie počas dovolenky a pocity sú zmiešané, lebo naozaj bolo tam za tých 25 rokov veľa pekného. Na druhej strane tam boli aj veci, ktoré ťa ubíjali a v podstate viackrát človek zvažoval to zabaliť, ale vždy prišiel nejaký ten impuls ešte pokračovať a možno, že príde takedy zase nejaký impuls a opäť sa stretneme aj na tých mužských extraligových palubovkách. Šanca na návrat mužského futsalu existuje. Istotou je však ročná prestávka. Nikdy nehovor, nikdy. Ja robím to 25 rokov a 18 sezón za sebou v extralige. Takže možno, že som si potreboval dať aj ja takú osobnú pauzu. Uvidíme, čo sa o rok zmení vo vedení slovenského futsalu a možno, že aj to bude jeden z faktorov, jedna z vecí, ktoré budú ovplyvňovať moje ďalšie rozhodovanie. Takže uvidíme, možno, že aj niektorí chlapci potrebujú takú nejakú prestavočku, skončili školu, niektorí končia školu tomto roku. Sú to také vplyvy, ktoré dosplývajú na ten šport a v podstate nemal som chuť pokračovať v tom duchu, ako sa to nieslo poslednú sezónu.